Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem je slovenský politik, vám už známý, pan Peter Marček. Pane Marčeku, vítám vás a přeji vám dobrý večer. Ďakujem vám veľmi pekne za pozvanie. Pozdravujem posluchačov vašeho Slobodného rádia a teším sa na naše rozhovory. V první řadě jsme se tady dočetli mainstreamu. Máme tady téma slovanstvo, jako takový Slovaní. Dostaneme se k tomu. Ale my jsme se tady dočetli na našem mainstreamu, že v Bratislavě se konají nějaké prej ohromné, veliké, masové demonstrace proti Ficově vládě a krokům, které on dělá. To je jedna věc. A druhá věc, Fico tam navrhl zákon o zrušení toho speciální prokuratury, ale paní prezidentka Čaputová mu to prý vetovala. Tak jestli byste se k těm demonstraci i k tomu vetu prezidentky Čaputové mohl vyjádřit. Samozřejmě. Tak to váš mainstream pracuje tak asi jako náš slovenský mainstream. Český a slovenský mainstream si můžu podat ruky. To je jedna banda skorumpovaných novinárov a majitelů médií, ktorí nemajú nič iné za úlohu, len nepravdivo informovať. Málo kedy sa im podarí dať objektívnu informáciu, ale však už na to sme si zvykli my na Slovensku a myslím, že aj vy v Čechách, lebo tie masové demonstrácie, to je skôr tak na výsmech, preto, lebo teraz momentálne pod mojimi oknami jedna taká masová pred úradom vlády, lebo ja bývam možno 200 metrov od úradu vlády, v Dušnom Včero ešte menej, a je tu možno, keď veľmi prižmúri oči, tak je tam okolo 1000 ľudí. Aj to, ja hovorím, že títo všetci ľudia, to bolo jak vtedy, keď bolo Zaslušné Slovensko protesty, určite si mnohí vaši poslucháči, aj vy, pamätáte, pán Kapal, že to bolo nahnané, dovezené autobusami. Áno, áno, víme. Študenti dostávali kredity. Vo vlakoch sedeli študenti z celého Slovenska, kde sa jedna nechtia, som sedel v električke z hlavnej stanice a dve dievčata tak sedeli a hovorili, že to sa nám oplatilo za tých 50 eur. A tak, takže oni dostávali peniaze mnohí za to, že prišli na tento protest. Takže to sú tie masové protesty, ktoré sú všetky na 90% skorumpované. A potom netreba zabudnúť, že taký magistrát má 1400 zamestnancov. Magistrát hlavného mesta Bratislavy. Ako, pán primátor, to je jeden z hlavných progresívcov. Takže keď pán primátor zavelí, o 5. sa zatvára, že všetci idete na námestie, tak tí ľudia prídu na to námestie. Možno z tých 1400, možno to nepríde, ale tí ostatní sem idú, takže môže sa stať, že tam bude aj 2000 ľudí, ale akí sú to ľudia? Ja stále hovorím, že keď si fakt tie médiá myslia, že oklamú slovenský národ, nás už klamali 3,5 roka, 4 roky, už teraz bude na chvíľočku, no, čo, a predtým ďalšie 2 roky, tá opozícia, čo vyklikovala, alebo 3, to je, máme skúsenosti s touto Sorosovou pravicou a s tými výkonníkmi Spojených štátov amerických, takže my už normálni ľudia, zdravorozmýšľajúci, absolútne v žiadnom prípade neveria týmto kecom, týmto blbostiam, čo píšu tie médiá. A dokonca Fico veľmi, veľmi dobre ide aj s touto vládou. Idú tu zrušiť tú špeciálnu prokuratúru, idú zrušiť tú ochranu tých pracovníkov, tie žalobaby, tých kajúcníkov, viete, ktorých používali na to, aby obvinili koalíciu. Tí, ktorí brali v skutočnosti úplatky, tak tí chytili pod krk a tí potom falošne vypovedali do zápisníc, ktoré im diktovali vyšetrovatelia NAKY, ktorí boli Čurilovci a podobne, ktorí boli takisto, som presvedčený o tom, že boli skorumpovaní a že vykonávali túto prácu svoj prospech, pre svoju kariéru a pre peniaze. Takže tieto metódy americké už myslím, že poznáme nielen my na Slovensku a v Čechách, ale poznajú aj po celej Európe a nakoniec aj po celom svete. Však vidíte, nechcem teraz zabrdať do toho konfliktu v Gaze, tak nech mi niekto povie, že či je teraz nutnosť vyvražďovať tých ľudí, tam už je 17 000 mŕtvych,
Ja hovorím, že Palestínčania nezobrali Izraelčanom pôdu, ale oni sa snažia ich vyhnať z ich vlastného územia. A to je tragédia. A keď si spomeneme na dvojičky Spojených štátov amerických, tak nemohli takéto dve zabludilé rakety padnúť aj na ten Izrael, ktoré vyprovokovali celý ten konflikt. Takže to všetko proste my tým Američanom absolútne neveríme a toto, tieto protesty, tak to je na výsmech. Ja som chcel teraz na podporu našej vlády zorganizovať podporný, nie protest, ale zhromaždenie na podporu slovenskej vlády, ktorá konečne začala po dlhých 3,5 roka robiť kroky, ktoré vedú v prospech slovenského národa a Slovenskej republiky. A pevne verím, že túto vládu a premiéra Fica nikto nezastaví, ani Brusel. Veľmi dobrá dvojka sa črtá s Orbánom, to už je dávnejšie, jeho postoje sú dávnejšie známe a uvidíme, ako sa bude teraz správať nová poľská vláda, ale tiež nie sú so všetkým spokojní, aj keď teda nový premiér, ktorý dnes bol menovaný, je proeurópsky a proeuroparlamentský alebo eurounijský, takže ale už stačia, keď sú tam dve republiky. No a keď ja stále sa budem vracať k tomu, že ja verím Čechom a Čechám Českej republiky, že dokážete si čoskoro urobiť po novom roku poriadky s tými vašimi zapredancami a vlastizradcami, ako sme si to dokázali my. A to, že oni teraz kopú tak u nás na Slovensku, tak to je kopanie zo zúfalstva. To je proste, oni vedia, čo ich čaká. A vidíte, Sulík ide prvý. Kolár, ten už predestol tu odletel do Spojených štátov amerických, Borisko. Lipšic, ten už chcel sám podávať demisiu zo šéfa špeciálnej prokuratúry, aby ju zachránil, aby tam ostali tí skorumpovaní vyšetrovatelia, ale ako vidíte, tu sa ide nekompromisne a tvrdo a dôkazovo, hlavne podľa zákona, začnú konať orgány činné v trestnom konaní. A toto bude to najdôležitejšie, že sa urobí konečne poriadok s tými škodcami našej republiky. A tieto ich zúfale pokusy o ukázanie sa akejsi nespokojnosti slovenského národa, tak to, ja sa smejem, ja som išiel asi o čtvrtej okolo toho pódia, bol som si pozrieť to na meste, však oni tam majú zase také isté obrovské pódium, ako je na tých veľkých koncertoch svetových skupín. Som zvedavý, koľko týchto politikov tam takzvaných prídu, tých polobláznov a liberálov a fašistov. To je úplne jedno, či tam príde progresívny politik alebo príde z Osasky. Dokonca už aj celá opozícia sa začala hádať, lebo kadeáci nesúhlasia s tým, aby tam vystúpil ten, zase Saska nesúhlasí s tým, aby tam prišiel Matovič, Olano, alebo teraz po najnovšom Slovensko. Čiže oni už majú jasné rozpory medzi sebou a takáto opozícia nemôže normálne fungovať a hlavne, keď si zoberete to, čo oni požadujú a to, čo chcú, aby sa zastavilo. To by sa zastavil celý ten proces obrody a toho správneho nastavenia nového pôsobenia slovenskej vlády a chodu. Oni dokonca útočia aj na to, že dôchodcom boli priznané 13. dôchodky. Oni útočia proste na sociálne veci, čo mi pripadá absolútne nenormálne pre politické subjekty, ktoré miesto toho, aby si hladkal toho občana, toho voliča, tak oni kritizujú kroky, ktoré im pomáhajú zlepšiť tú zúfalú ekonomickú situáciu, tak ako premiér Fico zastropovala vláda elektrínu, odber elektríny, proste plyn a toto všetko. Čiže siete máme zastropované, takže sa nezvyšujú tie ceny. A oni už hneď vyratávajú, aké to budú škody v miliardách alebo v 100 miliónoch, ale to je zaujímavé, že vtedy nekričali, keď nakupovali vakcíny za miliardy, ktoré išli potom možno dole Dunajom, alebo testovali za 100 milióny, vybudovali tie
testovacie centra, tie unimobunky a no proste tam, že zvýšili schodok v štátnom rozpočte, to ich nezaujíma. Tak, jak nebolo za 4 vlády posledné, tak oni za 3,5 roka tak poškodili slovenský rozpočet. A to je v poriadku. Ale tu idú kritizovať, keď vláda rozhodne v prospech obyvateľov alebo občanov Slovenskej republiky. Tak to sa mi zdá že nesprávne, ale to sa mi zdá absolútne blbé a diletantské. Pokračujú v tej svojej politike rozvratu štátu. Já nevím, jak je to u vás. U nás, když vracím se k tomu vetu paní prezidentky Čaputové, u nás, když prezident nějaký zákon vetuje, tak ho sněmovna přehlasuje pouhou 101. To znamená, že ty prezidentská veta v České republice znamenají jenom zdržení uvedení do platnosti, protože vždycky ta koalice si to prohlasuje znova. Jak je to na Slovensku, když Ficově vládě, teď prezidentka Čaputová, vetovala ten zákon na rozpuštění toho speciálního orgánu soudního? Na to ještě nevetovala, to se len teraz bude hlasovat, ona len se vyjadrila. Tak ano, přesně jsem. A že bude to pravdepodobne vetovať. Ale to nejde o nič iné, iba o jednu jedinú vec, a to je to, aby zdržala, áno, alebo odsunula ten čas, ktorý príde s tou nápravou, ktorá má prieť. Chápete, keď sa zruší špeciálna prokuratúra, tak odpadnú všetky tie krivé obvinenia a podobne. Dostane to generálna prokuratúra a krajské prokuratúry. To znamená, že jej to nič nepomôže, lebo druhýkrát to príde do parlamentu a znova sa to prehlasuje. Keď to aj prvýkrát zruší, tak to aj druhýkrát parlament odsúhlasí opätovne, lebo má väčšinu táto vládna koalícia a ona to odsúhlasí. Len oni už robia také obštrukcie, pardon, že ich je nedostatočne veľa, lebo koaličných hlasov je 79, čiže oni majú 61 hlasov a nemôžu nič proste zastaviť, čo nie je ústavnou väčšinou potrebné, ale sú zákony, ktoré sa stačia prehlasovať len nadpolovičnou väčšinou. A toto ich najviac mrzí. Tak teraz sa prihlásilo do rozpravy, do písomnej rozpravy všetkých 61 poslancov plus nejaké opoziční, koaliční musia, aby vedeli reagovať. Takže vlastne do rozpravy je prihlásených 70 písomných žiadostí a ešte potom idú ústne. A tie písomné má právo každý z tých poslancov 20 minút hovoriť. Takže keď si zoberete 70 poslancov krát 20 minút, tak to máte 1400 minút. A to znamená, že oni budú všetko robiť preto, aby v tomto roku ešte to nebolo všetko súhlasené a aby tá špeciálna prokurátora ešte o ten mesiačik, aby ešte dlhšie pracovala. Ale Fico to veľmi dobre povedal, pán premiér, že ak to neodsúhlasia do Vianoc, tak sa bude pracovať aj medzi Vianocami. To znamená, že od 27 normálne do 31 alebo proste v tom tých dňoch, ktoré mohli byť dni voľna ich, tak budú musieť prísť do práce a budú musieť pracovať. No a toto je ich práca, aby len škodili, robili zle a nedovolili vláde začať pracovať presne podľa svojho programu. Oni to dopredu hovorili, že to urobia. Takže oni nemajú byť z čoho prekvapení. Nič neurobili také, čo by nebolo v súlade s ich programom a s tým, čo hovorili pred voľbami vo volebných vystúpeniach. Takže pane Marčeku, slovenský národ to veľmi dobre chápe. Jedna z veľmi dobrých vecí, ktorý prohlásil pán Fico, když byl po voľbách hned, že bude iniciovať a že prosadí jeho vláda ekvivalent z amerického zákona FARA, to znamená zákona o tých politických neziskovkách, že tak a teď nám to vypadlo. Tak teď nám vypadlo. Vypadl Skype, volám znova.
Ospravedlňujem sa, vyskočilo nám to, počujeme sa? Áno, už se slyšíme, dobrý. Já jsem dobrý. Hovořil o tom, jestli se podaří panu premiérovi Ficovi prosadit ten zákon o tom, že nebudou politické neziskovky financovány. Je to ekvivalent zákona FARA ve Spojených státech, má ho třeba i Orbán, Izrael a Ruská federace, že nebudou ty politické neziskovky, to jsou většinou ty libertádi, financovány ze státního rozpočtu. To byl jeden... Ano, to je jeden z slubovaných geniálních tahov, které už hovoril Fico, takisto to avizoval už před volbami. Ano, ne? Ano, ano. Tak to bude prvá věc, kterou urobí. A hned okamžitě prvé ministerstvo, které to urobilo, byla moja kolegyňa, kterou jsme seděli vedle seba 4 roky v lavici, ministerka kultury Martina Šinkovičová. Pekne zrušila všetky peniaze pre mimovládky a dala na opravu slovenskej filharmonie, reduty, strechy. Takže, a takto sa bude pokračovať so všetkými týmito, no tak ja, Fico vie, akú chybu robil v predchádzajúcich volebných obdobiach, keď bol premiérom. Kvôli kľudu a pokoju financoval niektoré mimovládky a tie sa mu odzačili tým, že ho nakoniec zvrhli. Áno. V 2018 roku. Viete, a teraz už túto chybu neurobí. Ja si myslím, že Robert Fico aj slovenská vláda je dostatočne poučená, aby takéto chyby neopakovala. A teraz idú rad radom všetky ministerstva pekne po týchto peniazoch, ktoré išli na tieto mimovládky a začínajú ich všetky rušiť a dávať na správne miesta, no. Tam, kde majú ísť, na správne projekty a podobne. Tam, kde majú zmysel a kde pomôžu Slovenskej republike. No a veľkým príkladom bol takisto teraz minister životného prostredia, ktorý takisto tieto mimovrátky zruší a takisto bol... No proste všetky ministerstva rad radom postupne toto robia. Tak ja už sa teď nedivím. Když si říká, že první byla paní ministrině kultury Šimkovičová, že u nás na mainstreamu se proti paní ministrině zvedla úplně nenávistná kampaň článků. Tam proti ní, já jsem si říkal, no sakra, to je málo kdy je to viditelný jev, že by se takhle nenávistně vyjadřovali ty liberálové vůči ministru, nebo ministrině v tomto případě kultury. No tak teď už to chápu, když zrušila vyplácení těch neziskovek, který byly napojený na rozpočet toho ministerstva. Teď už to chápu. Nielen to, oni začali, ona urobila ďalšie dobré kroky. Ona usporiadala teraz napríklad takú akoby mikulásku akciu, uvarila kapustnicu, teraz tam bola výstava slovenských ľudových krojov, bol tam ľudový súbor, detský ľudový súbor, ktorý vyhral prvé miesto na svete na súťaži. Proste začína sa konečne to národné presadzovať, viete? Áno, ona to říkala. Takisto v rozhlase bola výstava obrazov v slovenskom rozhlase. Predstavte si, v centrálnej budove RVST, čiže Slovenskej televízie a rozhlasu, bola výstava obrazov, kde je jeden taký maliar, ktorý fakt maluje obrazy na zvracanie. Neviem, či to u vás prebehlo v Čechách, alebo nie, ale tam... na tom obraze bol veľký, tlstý chlap, ktorý sa boskával s malým, s menším, tenkým chlapom, polovica z toho tlstého, a ten sa mu hral s inštrumentami dole. Takýto obraz bol vystavený v vstupnej hale, alebo teda v priestoroch slovenského rozhlasu, kde chodia aj detské súbory, kde chodia proste rôzni ľudia, a na toto sa majú pozerať, tak prvé, čo povedala, že ten obraz musí byť odtiaľ okamžite odstranený. Takže samozrejme, že vlna tých liberálnych LGBTI, progresívcov a všetkých týchto psychopatov chytilo záchvat zúrivosti a mok a všetci sa vrhli na Martinu Šinkovičovu. Přesne tak, pretože oni tady psali taky, že ona prohlásila, že
bude podporovat slovenskou kulturu. A oni se tady vysmívali, ti mainstreamoví komentátoři, jakže se může propagovat slovenská kultura v dnešním globalizovaném světě. Vy teď jste to řekl úplně jasně. Ono se to dá dělat, když se chce, že? Samozřejmě, samozřejmě. Však, a čo je pre nás důležité, aby děti věděli americké pesničky, aby mali Santa Clausa, alebo OK, Goodbye, alebo já nevím, aby jsme, ona povedala dokonce, že budeme bojovat aj s anglickými slovami používanými v slovenskom jazyku, z jazyku, které se tam vlastně akýmsi způsobem dostali a používají se. Čo je velmi správné. Ona začala presadzovať to naše národné. Preboha, však my keď si nebudeme chrániť svoj jazyk a kultúru a históriu, tak ako dopadneme? No, či naše detská, už na moji vnúci, už budú totálne zdebilizovaní a budú proste, nebudú vedieť ani, kto to bol Ludovič Štúr, kto je Štúrovec, alebo kto si týchto našich slovenských dejateľov. My sme sa to učili v škole a veľmi dôsledne a do detailov. A tieto naše deti už to nevedia, už sa to tak neučia v takom meradle, ako sme sa my učili. A čo je najhoršie, že dnes, kto začína nejakým citátom od Hviezdoslava alebo Štúra, alebo niektorého z týchto národovcov, tak sa považuje za to sa už považuje za neprípustné. Mě by zajímalo jenom, kdyby se udělala anketa na Slovensku mezi studenty, zdali vědí, co to je a proč je Matica slovenská. To by mě moc zajímalo, kolik by to vědělo studentů. To máte dobré zamyslení alebo otázku, to nevím, koliko by vědělo, ale můžem povedať, zase opět vzpomeněm tuto Martinu Šinkovičovu, že okamžite povedala, že peniaze budú presunuté z týchto niektorých financí, ktoré boli práve na tieto mimovládky dávané, pôjdu na Maticu Slovensku. Hmm. Čiže určite ich rozpočet sa zvýši a bude sa bazírovať na koncertov aj ľudovej tvorby a tak ďalej. Budú výstavby slovenských maliarov, proste spisovateľov, recitále, toto všetko sa musí opäť vrátiť. My nepochybujeme o tom, že aj u vás v Čechách to bude nevyhnutné, aby ano, sa také niečo urobilo. Nebude to nevyhnutelné. Ja som nedávno četl niekde na internetu přepis, nejaký tam človek poslouchal mladé, nebo sa s nima bavil. A teďka tam ale nebylo napsáno, kolik jim bylo těch let, ale počítám, že to byly nějaký ti náctiletí, abych to řekl česky. A můžu vám říct, že to bylo tak spotvořená anglická slova namontovaná na češtinu, že až se mi z toho ježili vlasy na hlavě, jo? Ještě, že mám všechny, že nejsem plešatej. Protože to je něco příšerného. Oni už třeba, už jsou slova, které oni ani česky snad neumějí říct. A to je přesně to, o čem já hovořím, že tady se musíme vehementně, stejně jako vy na Slovensku, postavit na obranu českého jazyka, protože národ, který ztratí svůj jazyk, ztratí svoji minulost a svoji kulturu, přestane existovat. Ano, zanikne, správně. Já to stále hovorím, kde můžem, tam to hovorím. Přesně tak. Národ, který nebude poznat svou historii, svůj jazyk, svou kulturu, tak je mrtvý, zomrel. A kteří presadzují toto, tak ty jsou dezoláti, rozumíte? Oni kludně to používají, ten termín na nás. A přitom chodte se pozrieť, u vás těžké, robí FIA alebo niekto z týchto proamerických politikov protest, tak tam sú, to sú praví dezolati. Pozrite sa na ich tvár. Ja nechcem teraz nikoho uražiť, kto je zaočkovaný, ale im okrem imunity oni strácajú podľa mňa aj ďaleko iné veci. Tak a jdeme teď na jednu vec. Za druhé svetové války došlo k příšernému vyvražďování celých národností. 6 milionů Židů
fašisti vyvraždili, bylo později to bylo nazváno holokaustem, ale anebo genocidou. Ale zároveň tady bylo ve druhé světové války zavražděno asi 25 milionů Slovanů. A to od Chorvatů, Srbů po Ukrajinu, Rusko. Bulhaři všichni. 25 milionů, pane Marčeku. Ano. Nikdo to nenazval genocidou Slovanů, nikdo to nenazval holokaustem Slovanů, zkrátka se o tom jaksi mlčí. Protože totiž Slovani jako národnost jsou trnem v oku všem anglosasům, germánům a podobným západním národům, protože oni ovládají velmi významný kus té Evropy. A já se domnívám, byla tady už v minulosti, v době národního obrození českého a slovenského, tak tady vznikl panslavismus. Ten panslavismus potom počase přestal. To slovanská soudržnost, která se tady pěstovala, tak vzala za své v 68. roce, kdy se to totálně zpřetrhalo. A to já tomu 68. roku vyčítám nejvíc, že se zpřetrhaly dobré vazby slovanské. Ale v současné době se domnívám, že by se mělo opět obnovit něco, jako bylo v roce 1848 v Praze první všeslovanský sjezd, kde tam byly, opravdu tam bylo spousta Slovanů ze všech koutů Evropy, od Jihoslovanů až po Rusy. Jak, co vy říkáte na to? Nestálo by za to uspořádat, nebo jestli se to dělá, tak já o tom nevím, vím o tom, že to bylo jednou, ale uspořádat všeslovanské sjezdy, které by měly dostat místo v médiích? No, velmi dobré, jděte na to vlastně. Vy jste začal hovoriť to, čo ja už robím, alebo my robíme, tá moja skupina. Ako určite aj u vás v Čechách mnohí posluchači vedia o tom, že som študoval v Rusku, že mám veľmi dobrý vzťah v Srbsku, vo všetkých slovanských krajinách. Som bol šéf jednej sportového zväzu, federácie a sme sa dosť často práve slovanské krajiny športovci stretávali, lebo v tom športe jednalo sa o zapasenie, boli Slovania najlepší, včetne Ruska, Ukrajiny, Bieloruska a tak ďalej. Slováci a Češi neboli až tak úspešní, Slováci boli o mnoho viac ako Češi, ale to je jedno, proste sme sa stretávali a my už dávno, ja už minimálne takých dobrých 20 rokov s tým o tom, že a keby to bolo krásne, keby niekto sa háda, že není, ale nás Slovanov je podľa mňa 400 miliónov, niekto hovorí, že je 300, to nie je podstatné. Keď by sme zrátali všetkých Slovanov, tak 400 miliónov bude určite vo všetkých, nielen na území, slovanských územiach alebo štátoch, ale aj vôbec ako na planete. Ale tá myšlienka je veľmi dobrá, ešte i dvoma slovami k tej genocide. To je presne to, čo sa aj deje aj teraz. 6 miliónov Židov je mi ľúto, že dopadli tak, ako dopadli, že boli v koncentračných táboroch, že ich Nemci upálili a tak ďalej. Vyvraždili, bolo to príšerné, áno. Bolo to príšerné, ale máte pravdu, že nikto sa nezaoberá 25 miliónmi Slovanov. Však to je 5-krát toľko, ako bolo Židov. Ja viem, že aj nás je ako viacej, ale vie niekto zrátať, koľko je Židov na svete? Lebo máte Židov takých, potom máte preoblečených za Židov a pomocníkov Židov. A však to je tiež veľká rasa. Len oni zasahujú do každého štátu. Oni majú moc. Ako v Spojených štátoch amerických, všade na svete, podľa mňa v každej krajine, neviem, či už nie aj v Číne, hovorím samozrejme troška s nadeseným humorom, ale oni sú všade a
my, a druhá světová vojna, keď je o tom, kdo ju urobil? Němci. A kdo byl hlavní velitel alebo šéf nacistů? No přece Hitler. A kdo byl Hitler? Žid. Zase mi to tak nějak jako si... Mi přicházejí také myšlenky na mysel, že vlastně všetky tyto konflikty v pozadí všetkých jsou vlastně Židia. Lebo čo Židia vlastně? Vlastně peniaze. To je prvý bod. Světová banka je v rukách Rothschildovcov, Rockefellerovcov, Šorošovcov a tak ďalej, Židov. Teraz keď zobereme ďalej, kdo rozhoduje na celom svete, kde bude vojna, kdo je Spojených štátov pri moci, kdo kupuje a robí prevraty po celom svete, či to sú arabské krajiny, Afrika alebo Európa, zase len Spojené štáty americké, a kdo je za tým, kdo je Šoreš, maďarský Žid alebo ďalší iní, proste Židia vládnu na tejto planete. A keby som už išiel tak úplne do ešte hlbšej myšlienky, tak v podstate by sa dalo povedať, že sú Židia, ktorí... ako by som to povedal? Poviem to tak opatrne, aby som neurazil, lebo sú určite aj dobrí Židia, to je jasné. A práve na to, o tom, k tomu som chcel hovoriť, napríklad, keď zoberieme Lavrov je Žid a je najlepší diplomat a človek, ktorý nechce určite vojnu. Vladimír Putin mal matku židovku. Čiže rád radom, keď to zobereme, vplyvní ľudia, mnohí vplyvní ľudia, či v Európe, alebo vo svete, sú židia, alebo pôvodom židia. Ale to, tam som až nechcel zabrdu takto hlboko. Ja som chcel skôr povedať o tom, že všetky tie vojny, aj teraz, keď zoberete Hamas a Palestína, však zase sú tam len Židia, ktorí možno nejakým špeciálnym spôsobom vyvolali konflikt. Všetky tie konflikty sú, kto má všetky najvýznamnejšie zbrojné fabriky na svete? Opäť Židia. A potom, keď to tak zoberieme, toto som chcel povedať, jeden taký príbeh, poznám jedného veľmi vplyvného Žida, ktorý žije na Slovensku, podniká na Slovensku, ale nie len na Slovensku, všade vo svete. A tak som sa bavil o tom, že ako môže byť toľko konfliktov začatých práve Židmi. Hovorí, že to je kvôli čomu? Však v podstate tí Židia ako keby nemali Boha pri sebe. A on mi na to povedal, my ani nemáme Boha. Že to všetko je vojna a toto zbranie, že to sú peniaze. Tak potom som povedal, ale máte Boha. A on že, akého? A ja hovorím, no preca Mamona. A to sa zasmial a povedal, áno, to je náš Boh. Čiže keď to tak zoberieme, tak všetky tie vojny sú vlastne len o moci a o peniazoch. A teraz my, tieto malé národy, my sa prizeráme k tomu, čo sa okolo nás deje, a potom tie národy malé sú rozdelené na dve, na zapredaných vlastizradcov a vlastencov. A teraz my musíme dostať ten pomer, aký bol napríklad za socíku. Ja nechcem dávať socializmus alebo komunistickú stranu nejak do popredia, ale za komunizmus sa budovalo všetko. Fabriky, nemocnice, školy, závody, poľnohospodárstvo fungovalo. Mali sme sebestačné poľnohospodárstvo, vedeli sme sa sami vo všetkom a ešte v súčinnosti s tým RVHP my sme vedeli uspokojiť všetky potreby, ktoré potrebovali ľudia na planete, alebo teda na tom našom území. A teraz my bojujeme o holý život a o prežitie. My sme si vyštrngali nejakú, s prepačením, posranú demokraciu v 89., ktorú zneužili, alebo tá bola dopredu pripravená. Však nikto nech mi nepovie, že toto bolo, nebolo pripravené. Nás len... Nám len v podstate natlačili do hlavy, urobili tzv. Zvrhnutie zlých komunistov. Ja nehovorím, že sa nerobili zlé veci. Aj môj otec bol v 70. roku vylúčený z komunistickej strany a zastavili mu prednášať na vysokej škole a tak ďalej. Aby som mal najviac nadávať možno na komunistov, ale ja to nebudem robiť, lebo keď porovnám obdobie za socializmu a toto obdobie, tak toto je živá katastrofa pre občanov. My si všetko musíme platiť a mnohí už nemajú ani na tie lieky, nemajú na ten nájom.
mnohí musia predať svoje byty, ktoré si poctivo, alebo domy, ktoré zarobili, aj z domenšieho, aby mohli dožiť. A za toto sme štrngali na námestiach. A kto nám vlastne toto všetko urobil? Tú nežnú revolúciu v tom 89. No prečo nám to urobili práve tí demokrati zo západu. My sme tam pozerali, že oni majú žuvačky, texasky a neviem čo. A všetci sme chceli mať to isté, čo majú oni. Ale vôbec sme si neuvedomili, že keď otvoríme tie dvere do Korán, tak okrem tých investícií, ktoré prídu, kde tí investori západní, tie silné spoločnosti, nakúpili nie len naše závody, fabriky a tak ďalej, všetky tie zlaté hrudky, ktoré boli u nás v priemysle alebo v poľnohospodárstve, všetko nám vybrali, všetko skúpili. A naši skorumpovaní politici, to je jedno, či v Čechách, na Slovensku alebo v iných socialistických štátoch, všetko sprivatizovali. A dostali nás do obrovského zadlženia. Ja viem o tom, že Československo pred 89. rokom malo na hlavu okolo 7000 korún plus. A dnes na Slovensku máme 15 000 eur minus. Tak povedzte mi, jaký je rozdiel medzi 7000 korún plus a 15 000 eur minus na hlavu. Kde to je? Kde sú tie peniaze? A stále sa máme horšie a horšie. Rozobrali si to investori spolu s našimi politikmi a oligarchami, ktorých sa stali potom oligarchovia. A tí sú stále nespokojní. Tí stále chcú ešte viac. Najradšej by bolo, tak jak povedal Bill Gates, že na svete je 8 miliard a že stačí 1 miliarda. Čiže treba ich pozabíjať, nejakým spôsobom zlikvidovať. Tak nás začali očkovať, najprv testovať, potom vakcinovať a vojny a podobne. A oni by, keď to nezastavíme, tak oni to dosiahnu. Teraz prečo je tá umelá inteligencia, tie roboty a tak ďalej? Že oni nahradia ľudskú silu. Pozrite sa v automobilkách, koľko robilo zamestnancov a koľko robí dnes. Dneska sa obsluhujú linky a pár tých ľudí, ktorí doťahujú tie detaily tých automobilových závodov. Ale aj tie raz skončia. Zo Slovenska urobili jednu veľkú výrobnú halu, kde ľudia pracujú za tretinu alebo polovičnú mzdu ako na západe a robia tú istú robotu. A po druhé, zisky z týchto fabrík idú na západ, idú do Nemecka, Francúzska, všade tam, kde si postavili tie veľké fabriky. Čiže my sme im dali možnosť, podniky sme im predali, ktoré vynášali a prinášali peniaze do štátneho rozpočtu, do kasy, a dali sme im lacnú pracovnú silu. Čiže my sme sa stali na vlastnom území otrokmi. A profituje z toho len tá banda vlastizradcov a zlodejov. Tak, kedy sa zvedíme? Povedzte. Víte, ja tady tvrdím jednu vec. Tohle to všechno, máte pravdu, bylo připraveno a bylo to rozhodnuto a bylo vytipováno, které země se budou podporovat, a stojí za to, aby se podporovali a rozvíjeli, a ze kterých zemí se udělá ne kolonie, ale ještě horší než kolonie, já bych řekl, že to byl takový otrokářský ministát. A tam jsme byli zařazení my i Slovensko, na rozdíl od Polska, protože to je přece jenom velké, a my jsme byli učeni k tomu, že se totálně zničíme, že nám tady bude vládnout bída, že lidé v Česku a na Slovensku budou mít nejnižší životní úroveň z Evropské unie pomalu, a my se tomu oba dva ty státy a hlavně pracovitosti lidí a chytrosti lidí bráníme. My už jsme dávno měli rejt, jak říkal Krýr, držkou v zemi, ale my to pořád ještě neděláme. A já tvrdím, pane Marčeku, že si nechá Češi, si nechají všechno líbit, nechají na sobě štípat dříví do té doby, než jim začnou děti večer brečet hlady a oni nebudou moct jim co dát na talíř. Teprve potom se zvednou a půjdou. A bude to ošklivý. A já se bojím, že ta doba se blíží už jenom tím, jak nám naše vláda udělala ty balíčky, které se dotknou 66 zákonů celkem, a udělá nám to průvan v peněžence tak, že
průměrný člověk s průměrným příjmem přijde o 6 000 korun, o 6 000 korun měsíčně. Jak to ty lidé vydržejí, nevím. Jo, součástí všech těch zákonů. Ale podívejme se, pane Marčeku, na to, jak, kde to je podobné. Už jsme si řekli, že u vás na Slovensku to bylo podobné. Vy teďka máte šanci se novou vládou, která je pro národní, z toho vymanit. Ale podívejme se, jak se mají lidi v Srbsku, v Chorvatsku, na Slovensku, jak se mají lidi v Bulharsku. Co se děje neštěstí, jaké se děje na Ukrajině. Tam je to neštěstí, největší z neštěstí na Ukrajině, protože si zabíjí navzájem ve velkém jeden slovanský národ druhý. A to je to největší neštěstí celé toho ukrajinského toho. Takže tady by měly působit ty všeslovanské síly, aby mluvili s těmi Slovany z Ruska, aby mluvili s těmi Slovany na Ukrajině, aby vypráskali toho kokainistu, který je žene do války, i když ukrajinský lid nechce. To je vidět na tom, že jich tady uteklo spousta milionů, ale i mužů, kteří by jinak bránili, měli bránit svoji vlast, tak ty jsou pryč. A tady si myslím, že je místo pro to, aby se apelovalo na to slovanství a aby se to zastavilo vůlí lidu ze zdola, nikoli ze zhora. Myslíte si, že by toto vůbec bylo možné? No, jedno, teraz prejdem k tej téme, ano. To už Bismarck, kedy si povedal pred 50-tými alebo koľkatými rokmi, to bolo, že Slovanov tak ľahko nikto neporazí. Špeciálne Rusov, videli sme to v prvej svetovej vojne, videli sme to v druhej svetovej vojne, videli sme to aj teraz. To nie je vojna Ukrajiny a Ruska, ani vojna Spojených štátov a Ruska, alebo NATO a Ruska. Toto je vojna práve tých najvyšších síl, tých, nechcem to nazvať, ale tak vieme, kto za tým stojí. Poviem to kľudne, v mnohých prípadoch sú za tým Židia práve. A pre mňa je teraz tá myšlienka toho slovanstva tak silná, preto som aj chodil často už ako poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, ako predtým ako športovec, že poznám mentalitu veľmi dobre, ako Rusov, tak Ukrajincov, tak Bielorusov, tak Srbov, mám tam kamarátov, vážim si ich. Proste v Čechách mám spústu priateľov. A preto sme si povedali, že odobril som si, pýtal som sa v každom slovanskom štáte skoro, na pár výnimiek, že čo na tú myšlienku povedia. Tak sme začali na nej pracovať tak intenzívne asi pred rokom. A z tejto snahy už vznikla prvá proslovanská strana a bude sa to volať Jednotní Slovania na Slovensku, teda oficiálne s ňou máme, chýba nám nejakých možno 2000 podpisov, čo už hravo do januára, februára dosiahneme a chceme už ísť do prvých významných volieb, ktoré budú do Európskeho parlamentu, ale vám poviem aj prečo, ale najskôr dokončím myšlienku. Viem a mám priateľov v Čechách, ktorí sa snažia už takúto podobnú stranu s týmto programom tiež spustiť. Dokonca som teraz veľmi intenzívne, aj mám ísť 26. do Ruska, veľmi intenzívne rokujem s ľuďmi, politikmi na rôznych úrovniach o tejto myšlienke. Veľmi sa im tá myšlienka pozdáva a hovorí, že zatiaľ by mohla suplovať alebo mohla by vstúpiť na to politické pole s touto myšlienkou strana Jediná je Rasia, čo je vlastne strana Putina. To je ako jednotné Rusko. Ale takáto istá strana, už som rozprával aj v Srbsku s priateľmi, v Bulharsku a v Čechách mi povedali, že už mali zopár stretnutí, že sa už formuje tým,
ktorý by takúto stranu tam založil. Treba to čím skôr urobiť. Ja viem, že v súčasnej dobe nám budú všetkým hádzať obrovské polená pod nohy, ale to neznamená, že nás niekto zastaví. No, my už sme tak ďaleko, že ja už po novom roku, teraz hovorím presne, neviem, či januári alebo skôr vo februári, pôjdem tú stranu zaregistrovať, budeme mať dostatočný počet hlasov, podpisov na petičných arkov a ideme s témou jednotní Slovania. Keď si pamätáte, ešte pred dvoma rokmi to nebolo možné ani vysloviť u nás na Slovensku. Dneska ja som začal pred dvoma rokmi o tom verejne rozprávať, hoci som si mohol vyslúžiť kľudne aj podpora terorizmu alebo niečo podobné. Viete, keď rozprávate o tom, že kto má pravdu, no ja osobne nech si myslí, kto čo chce. Ja som na tom Kryme bol, ja som bol v tom Donbase v tých najťažších časoch, keď sa tam strieľalo, keď zabíjali ľudí v 2014 aj 2016 roku. A zaujímavé, že to si nikto nevšímal. Vtedy to bolo v poriadku. Ale to bol zase zámer, to zase bola akcia pripravená zo zahraničia, zo Spojených štátov, z NATO, aby tých Rusov vyprovokovali k tomu, však už sa nechcem rátať k tomu, že aká dohoda bola po 45. po druhej svetovej vojne, aká dohoda bola v 89. alebo v 98. proste. Tieto dohody všetky smerovali, že sa NATO nebude približovať hraniciam Ruskej federácie. A kde sú teraz? Tak už sú vlastne na hraniciach. Už sú z viacerých strán na hraniciach. Všetko, Litva, Lotyšsko, Estonsko, to Ukrajina, to všetko už je vlastne, dá sa povedať, všade už pôsobí na to. A Rusi stále mlčali, tak potom museli niečo urobiť pre svoju obranu, tak im ukázali, že nenechajú ďalej vraždiť tých ľudí na tom Donbase a urobili tú špeciálnu akciu. A tá špeciálna akcia, ako vidíme všetci, však nemusíme, ja vám nemusím vysvetľovať situáciu, ale tam už sa generáli stavajú proti Zelenskému. A Američania už to nechcú ďalej dotovať. Maďari, Slováci sa postavili proti dodávke zbraní. Bulhari sa postavili proti dodávke zbraní. Ja som pevne presvedčený, že idea slovanstva vyjde ako prvá a aj keď postupne budeme padať, ja pevne verím aj v Čechách sa, čo skoro si urobíte poriadky s touto zločineckou vlastizradnou vládou a pevne verím, že tí ľudia, ktorí už túto myšlienku si zobrali za svoju a myslím, že k tejto myšlienke sa prikloní aj prevážna časť obyvateľstva Čiech a Moravy, pretože je to prirodzené, to ako rodinu tvorí muž a žena a dieťa, tak Slovania, čo sa mám ja spájať so Spojenými štátmi, keď som Slován a ja mám na strane Spojených štátov, jak pán generál Pavel, váš vlastizradný prezident povie, že budeme musieť ísť bojovať proti Rusku, lebo nás napadne Rusko. Ne, Rusko vás napadne, ale oni napadnú, na to napadne Rusko. A toto všetko si my musíme začať uvedomovať a preto tá myšlienka tej jednoty Slovanov je významná. A vy dobre ste hovorili v tom, že v 48. bol ten všeslovanský z vás. Tak ja vám chcem povedať, že spolu na Slovensku je ešte taká organizácia, že Slávica sa to volá. My sme jednotní Slovania, táto strana, potom Slovenská národná rada, to je tiež jedno občianske združenie, ktoré sa pridalo ku nám. Pridali sa k nám aj taká organizácia, alebo proste priatelia, ktorí sa nazývajú Noční vlci, čo mnohým veľmi vadí, pretože ako určite aj u vás v Čechách viete, prezident tých nočných vlkov na Slovensku bol aj európskym prezidentom. Aj Čechy majú tých nočných vlkov, tých motorkárov, ktorí sú spojení spadajú pod Svetovú organizáciu nočných vlkov a tam je prezident prezývaný chirurg, on je ozaj stomatológ, lekár a sú to inteligentní ľudia a ten chirurg sa volá Sašo Zaldastanov, on je na tom sankčnom zozname
pri zákaze vstupu do Európskej únie, ale čo je najväčšia paródia, tak ten slovenský občan, ten Jozef Hambálek, jeho dal Barroso ako šéf Európskej únie, ho dal na sankčný zoznam ruských oligarchov a nepriateľov Európskej únie, čo je teda chore. Ten človek žije na Slovensku, tu má trvalé bydlisko, tu býva. Pasom by cestovať do zahraničia, nesmie nikde ísť. To je prvá vec. Druhá vec, zablokovali mu všetky majetky, mal showroomy motocyklov, to bol jeho najväčší koníček a nejakých aut. Zablokovali mu všetky účty, dokonca jeho rodine, otcovi, matke zablokovali účty a ten človek dodnes, 2 roky, je už v takomto vzťahu, že nemôže sa nikde pohnúť, nemôže nič podnikať a nemôže v podstate nič robiť, vycestovať. No a teraz ja prešlo to všetkými súdmi, od našich na Slovensku, ústavným súdom, všade boli podané sťažnosti do Európy, ale oni nevedia, čo s tým majú urobiť, lebo vedia, že toto je tak veľký problém a prúser pre nich, že oni budú musieť obrovské odškodné zaplatiť nielen tomu človeku, ale ďalším, ktorí boli takto sankcionovaní. A toto je to, čo chceme bojovať. Preto som sa vrátim k tej poslednej myšlienke, že preto chcem aj tú stranu, aby sme dostali možnosť. Prvé voľby u nás, ktoré sú najbližšie, budú prezidentské. Tam kandidáta nepostavíme, ale podporíme Štefana Harabína. A druhé voľby najbližšie sú v júni a to sú do Európskeho parlamentu. Tak tam by sme chceli ísť taký, jak ja, Jožko Hambálek a ďalší, ktorí tam v tom Európskom parlamente nebudú sedieť a zdvíhať ručičky, tak ako si to praje tá európska nacistická smotanka, ale všetko, čo budú robiť protizákonne, proti jednotlivým štátom, proti právnosti, tak to budeme všetko napadať dovtedy, kým sa tá Európska únia nerozpadne. To už je podľa mňa otázka len možno budúci rok od 1. januára preberá vedenie BRICSu Ruská federácia. Má vstúpiť, to už som vás v relácii povedal, 34, neviem presne, my sme sa vtedy o tom rozprávali, neviem, či 34 alebo 36 nových strán, ale čo viem 100%, že to je 80% obyvateľov planéty. Tak čo chce potom robiť Svetová banka, alebo čo chcú robiť títo eurohujeri, keď zrazu nebudú mať v ničom oporu. Padne dolár, padne podľa všetkého aj euro. Teraz keď chcú zavesť zrušiť hotovosť, tak to nás všetkých, ktorí vieme všetci, prečo to chcú. Lebo všetci, ktorí budú klásť odpor a nebudú s niečím súhlasiť, jednoducho mu vypnú účty a nebude si môcť kúpiť ani chlieb, ani vodu, ani nič. Áno. Zaplatiť si nájom alebo elektrínu. Tak páni, v Čechách, ako aj na Slovensku, to už vedia, že je najvyšší čas nie čakať, nie rozmýšľať a čakať, kým môj syn, dieťa alebo vnúča nebude mať čo do úst, alebo nebude mať na lieky a začnú ľudia zomierať, alebo v zúfalej situácii, že nebudú môcť zaplatiť nájomné, budú vysťahovaní a budú z nich bezdomovci. Nie čakať na túto situáciu, kedy sa to stane. Ale teraz, šup, šup, bratia Češi, urobte si poriadok v tej svojej krajine. My už sme začali a teraz necúvneme. Ja teraz som chcel robiť protest na podporu vlády, teda zhromaždenie, aby som to presne povedal, lebo to nie je protest. Čo mám protestovať proti opozícii? Nie. My ideme podporiť slovenskú vládu, novovytvorenú. A predstavte si, že námestia títo liberálno-progresívni nacisti majú obsadené až do 22. decembra. Našťastie som našiel jedno námestie hneď vedľa námestia Slobody, kde je sídli úrad vlády. Tak to je prezidentský palác, ktorý je hneď v susedstve s úradom vlády. Tak tam urobíme ten proces a vysvetlíme národu, že je čas sa teraz postaviť za túto vládu. Lebo už
to, že vládne, sme vybojovali. Mm. Ale teraz ju musíme ochrániť. Rozumiete? Mm. A toto vás čaká. Čím skôr začnete, tým skôr budete mať poriadok v svojej krajine. A pevne verím, ja pevne verím, že Žižkovi potomkovia nemôžu predsa piť z babeli alebo báca, alebo čakať. Pečené kuratá vám nepôjdu padať do úst, ani peňažky nebudete dostávať od štátu na podporu, aby ste mohli prežiť. Oni vás chcú zlikvidovať, zničiť. Áno, chtiej. Dělá se všechno proto, právě proto tato vláda připravila ty balíčky a ono se o tom ví a já jenom čekám, až to na ty lidi dopadne opravdu a já si myslím, že potom ty nepokoje budou častější a mnohem ostřejší, protože opravdu už dneska statistický úřad uvedl, že je víc než 1 000 000 lidí pod hranicí anebo na hranici chudoby. Ano, to je ano, neskutečné. Ano. A u nás. Jo, to je neskutečné. A to ještě můžeme diskutovat o tom, co je to stanovení hranice chudoby, protože třeba stanovení hranice chudoby v Evropské unii, tou OECD, tak je mnohem, mnohem výš, než ji máme my. To znamená, že podle těch evropských norem by 3/4 národa bylo pod hranicí chudoby. Jo? Tak proto to máme takhle zmírněné, ale i tak. Takže uvidíme, co to já z toho mám teda strach, abych se vám přiznal, protože to zdražení bude ohromné. A oprávněně. A jsem zvědavý, jak to lidi budou držet. Já jsem četl takové prohlášení právě z Evropské banky pro udržitelný rozvoj, kde tam v doprovodném článku napsali, že Češi jsou nejvíce odíraným národem v Evropské unii, nejvíce a nejméně protestují. Tak, co si o nich myslet? No nic, pane Marčeku, máme 20. hodinu, my si dáme 4 hodinky přestávku, pustíme tam nějakou muziku, aby jsme nebyli jenom, už mi lidi tady říkají, máte jenom zprávy, teda sice ověřené nebo pravdivé, ale jsou to strašné zprávy. Já povídám, no, já bych strašně rád říkal dobré zprávy, až nějaká dobrá situace bude, taky řeknu. Ne, právě musíme dávat von tě zprávy, které jsou pravdivé. Přesně tak. Ale mainstreamové média i nedávají. Ano, ano. Takže vážení posluchači, můžete psát dotazy SMS-kami na telefon 731 720 756. Ve 8:45 můžete i volat přímo do vysílání. Pane Marčeku, zůstaňte prosím připojený a my si dáme tu 4 hodinku přestávky. A tam děkujeme pěkně zatím do počutě. Taky. Máme po přestávce a já volám pana Petra Marčeka, slyšíme se? Ano, počujeme se, dobrý večer ještě raz. Takže ještě jednou dobrý večer. Tak, pane Marčeku, tady mám dotaz. Pane Marčeku, je pravda, že na Slovensku zrušili státní svátek Den ústavy? Za které vlády k tomu došlo? Ptá se Míra. Ano. Vím o tom, že je zrušený, ale nevím přesně povedať, či to bylo ještě za bývalej vlády, tej úradníckej, alebo už novo vzniknutej Ficovej vlády. To by som klamal, ale nemyslím si, že by to bolo za novej vlády. Tak ono, ja teda nechápu, co to bylo za svátek, státní svátek Den ústavy. No, to bol sviatok, kde sme boli predtým Československo. Rozdelila sa Československá republika a vytvorila Slovenská republika, si vytvorila novú ústavu. Já bych spíš... A ten sviatok... Prosím? Já bych spíš chápal, kdyby byl státní svátek vznik Slovenské republiky, což bylo 1. ledna 1993. Ano. Jenomže to by se asi krylo s tím novým rokem, takže možná byla ta ústava přijmutá později, takže v podstatě se to jmenovalo sice Den přijatí ústavy, ale de facto to mohlo být státní svátek nové slovenské státnosti.
Áno, môže byť, ale keď je, ja neviem, ja som, keď tak nad tým rozmýšľam, čo je deň ústavy? Dobre, je to ústava, ktorá zaručuje práva občanom každého štátu aj Slovenskej republiky. V Amerike je deň ústavy významný sviatok, všetci to oslavujú, všetci sa tešia a tak ďalej. Ja si myslím, že deň ústavy, veľmi dobre ste to povedal, že pre mňa je dôležitý ten vznik Slovenskej a Českej republiky, keď už sme sa teda rozišli. A ten deň ústavy, no Slovenská republika bola na prvom mieste z tých bývalých postkomunistických krajín, ktorá mala najviac sviatkov v roku. A ak to urobil aj Fico, tak neviem. Ja to nepovažujem až za taký strašný problém. Ja taky ne, to tady se ptal pan posluchač, proto jsem to četl. No. Mezi náma řečeno, už jsem zaslechl a četl jsem, že mnoho států chce rušit státní svátky jako ekonomicky nevýhodné odůvodnění tím, že jich je příliš mnoho. Pravdou je, že oproti vedlejšímu Německu má Česká republika, a já se domnívám, že i Slovensko máme těch státních svátků mnohem méně než Němci, ale i ti už uvažují o tom, že by se některé té státní svátky zrušily jako neekonomické. Samozřejmě se to lidem nelíbí, to je mi celkem jasné. No, mně je čudné jedna věc. Na jedné straně uvažují všechny státy o tom, že zrušit tie sviatky, tie sviatočné dni, aby sa neoslavovali, aby ľudia pracovali. Áno. A na druhej strane sa vo veľkom diskutuje o tom, že sa skráti pracovný čas, že nebude 8,5 hodiny, ale že bude, ja neviem, 6,5 hodiny. A za chvíľočku to bude tak, že možno bude 4-hodinový, lebo všetko nahradia automaty a stroje. Tak ja neviem, prečo niekomu osobne mne, nemyslím si, že by to bola taká katastrofa pre ekonomiky jednotlivých štátov, ale prosím, keď ich máme hodne, a ja viem, že ich máme dosť, tak niektoré by som možno aj zrušil, ale zase, tak na čo rušiť sviatky, keď ideme, rozmýšľame nad skrátením pracovného času. To je, áno, nemá áno. To, s druhým to nemá logiku. Áno, dokonce se uvažuje o tom, že se zavede čtyřdenní pracovní týden. Áno, áno, áno. Áno, buď sa skráti čas, alebo dokonca aj čas, aj čtvrdňový pracovní týden. Tak potom, jaký má zmysel zrušiť ešte tieto sviatky? No, protože sviatky sú oslavou niečoho, viete. Jenomže, pane Marčeku, ono to je celkem logické, protože o těch státních svátcích jsou zaměstnanci, státní zaměstnanci, placení státem. Zaměstnanci soukromých firem jsou placení z těch soukromých firem. A je to v podstatě ty páteř všech ekonomik, aspoň teda normálně to platilo, to jsou ty řemeslníci, ty OSVČ, osoby samostatně výdělečné činné, tak těm nikdo a podnikatelé, těm nikdo žádné svátky, státní svátky neplatí. No, je to, mně je to čudné, no. Je to divné, no. Nechcem se k tomu vyjadrovat, já bych tam nic nerušil, nechal bych to tak, jako je to. Já asi taky. Já bych to taky tak nechal, jo, ale jak říkám, uvažuje se o všem možném a vždycky se uvažuje proti lidem. Já teda věřím, že u vás na Slovensku teďka, na rozdíl od Poláků, protože už jsem se dočetl teďka o přestávce, že Donald Tusk prohlásil, že otočí o 180% politiku Polska směrem k Evropské unii, směrem k Bruselu, že se přehodnotí postoj k migraci, a já dodávám, a všechny výhody, kvůli kterým se vyplatilo Čechům třeba jezdit do Polska nakupovat, protože to tam měli mnohem lacinější, tak všechny tyto výhody budou odstraněny. To já předpovídám. No, Tusk je vždy proevropský, to jasné.
však sedel aj v Európskom parlamente, robil tam, pracoval pre Európsku úniu a je otázkou aj jeho koaličných partnerov, ako sa budú stavať jednotlivým. Nebude to mať ľahké, zase také jednoduché, že všetko otočiť, lebo nie všetko, čo robila predchádzajúca vláda, bolo zlé, aj keď to mám výhrady voči nej, lebo sa snažili o vytvorenie, tá strana PiS, o vytvorenie Trojmoria a to jasne deklarovalo, naznačovalo, že chcú odstrihnúť Rusko od Európskej únie, ale Tusk niečo musí povedať. Jeho volili voliči, ktorí možno takéto veci očakávali, tam mali veľké problémy s potratmi a podobne, takže to bude musieť asi trocha povoliť a ak sa otočí k Európskej únii, tak zase príde určite nespokojnosť tých voličov, ktorí podporovali tú písku právo a spravo. Tak no uvidíme. Uvidíme. Já jsem si tak, když jsem si to četl, tak jsem si tak říkal, víte, já mám rád stará česká přísloví. A jedno z nich říká, že někoho pálí dobré bydlo. A mám takový dojem, že ty Poláky to dobré bydlo pálilo. Takže si to užijou asi tak, jako si to užíváme my tady v České republice. Tak vždy po nějakom dobré prichádza. Áno, keď u nás tam slovenské porekadlo jedno hovorí, že keď je prasaťu dobre, ide sa nalačmíkať, viete. Takže to hovorí jedno a to isté, aj to vaše porekadlo, aj naše, asi im bolo moc dobre a kvôli niektorým zákonom, možno ktoré sa im nepáčili, lebo oni išli pronárodne, tá strana PiS, Právo a spravodlivosť. A robili mnohé veci aj proti EÚ, ale na druhej strane robili kroky, ktoré zase obmedzovali dobré kontakty a vzťahy s Ruskou federáciou. Tak sa nikdy neostaneme k niečomu. Poliaci vôbec, nechcem nikoho uražať ani na žiadnu národnosť, ale Poliaci boli vždy nevyspytateľní, nazvem to tak slušne, že silne veriaci, ale keď sú silne veriaci, tak by nemali mať problémy s týmto, ale oni ho majú, napríklad s tehotenstvom, teda s potratovosťou a s umelým prerušením tehotenstva. Proste je to také, celé je to čudné. Pevne verím, aspoň čo sa u nás šepká, že určité dohody sú, tak Poliaci v prvom rade pôjdu neustále s tými Spojenými štátmi americkými. Áno. Teraz uvidíme, do akej miery to poškodí Európsku úniu alebo vzťahy s Európskou úniou, lebo oni sú druhá Británia. Poliaci sú pre mňa druhá Británia. Veľká Británia vstúpila do Európskej únie, potom rýchlo vystúpila a to všetko je dirigované tými anglosasmi, no ale čo majú Poliaci s anglosasmi, iba to, že veľký počet obyvateľov alebo občanov polskej národnosti žije v Spojených štátoch amerických a na to nejakým spôsobom ovplyvňujú. Viete, táto geopolitika je dosť zvláštna. Je, ale tak u těch Poláků to je daný historicky, protože tam historicky válčili tisíc let s Rusy na východě a bylo to opakované. Jednou taky patřila skoro Pilsudský dobil Rusko až k Moskvě pomalu. Na druhou stranu předtím bylo zase carské impérium, včetně Polska pod sebou mělo. Takže tam ta nenávist vůči tomu Rusku je letitá, je historicky daná. Tam je to vždycky dlouhodobé. A je to smůla právě proto, že se nenávidí dva slovanské státy a dva slovanské národy. A to mě na tom vadí, protože, jak se říkal správně, Bismarck to říkal, že Rusko nelze porazit, Rusko se musí porazit samo, uvnitř. Alebo, že iba Slovania dokážu porazit Slovania. Tak, ano. Ale s tímto naprosto s vámi souhlasím, proto, lebo Poliaci, len viete, ako můžeme dosáhnout někdy v budoucnosti jednotu Slovanov, keď nezabudneme na staré hriechy. Však Poliaci sú veriaci a viera hovorí o tom, že odpúšťať. A keď si my neodpustíme, tak dopadneme ako na Hornom Karabachu, viete.
chvíľku ťahajú pírku Azerbajdžanci, potom si to zase zoberú naspäť títo Arméni. Chápete? Áno, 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 áno. Non-stop vojna, storočná vojna. Mm-hmm. A na čo je to dobré? Tak predsa je 21. storočie a v tomto storočí by sme skutočne mali byť k sebe viac tolerantní, slušní, nevyhľadávať konflikty. A ja to hovorím všade, aj tak to sa môžeme teraz tak pozerať aj na bývalú Jugosláviu, že Srbi nezabudnú Chorvátom a áno, áno, Slovincom, áno. Slovinci nezabudnú zase tým, tí nezabudnú tomu. A už to máte, už ten konflikt bude večný. Ale zase si pozrime dôvod, kto, príčinu, kvôli čomu vzniklo v Srbsku táto vojna, ten konflikt. No jednoducho sa im podarilo rozložiť Jugosláviu a poštvať jednoho proti druhému. Poštvať je proti sebe, to je to isté jak Ukrajina a Rusko. Áno. Potrebovali urobiť vojnu s Ruskom, tak si našli obetného baranka a to bola Ukrajina. A dnes Ukrajina so 60 miliónov má 20 miliónov obyvateľov. No, ostatní sú buď preč, alebo 1 200 000 je mŕtvych. A toto sa, oni sa z toho vytešujú a my, Slovania, my stále budeme niekomu niečo odpúšťať. Mali by si zobrať príklad nás z Československa, jak sme sa Češi a Slováci rozišli. Áno. Áno, to bolo. Skoro nechtiac. Skoro, keby to neskamuflovali naše vlády, tak by sa to nikdy nestalo. Tak oni... Ale už keď sa stalo, tak sme sa rozišli korektne. Dva ku jednej dohodli boli, či sme my nespokojní, boli viac poškodení, čo si myslia mnohí Slováci, tak to je jedno už, ale nechytili sme zbrane do ruky a nešli sme stojať na seba. Preto je tam vzájomná úcta. A vážime si, no. Máme my bližší národ ako Čechov, alebo Češi máte bližší národ ako Slovákov. A takto by sa na to mali pozrieť aj bývalé krajiny Jugoslávie alebo bývalé krajiny Sovietskeho zväzu. Však my nepotrebujeme, aby Ukrajina bojovala s Bieloruskom a s Ruskou federáciou. To je len na ruskej strane, poviem príklad, 500 000 a na ukrajinskej 1 200 000. A dohromady je to už skoro 2 milióny obyvateľov alebo ľudských životov. Áno, ľudských životov. Koľko padlo v Jugoslávii ľudí a ešte ich aj tí amici nakoniec s súhlasom našich politikov zbombardovali. Belehrad a podobne. Áno. Takže my, nás, ako slovanské národy, to je jedno, Čechov, Slovákov, Bulharov, Srbov, Chorvátov, Slovincov, Ukrajincov, Bielorusov, Rusov, všetkých, ak by som niekoho zabudol, ospravedlňujem sa, tu ide o jednu jedinú vec, že my keď nebudeme rozmýšľať o spájaní alebo vzájomnej pomoci, že ja nehovorím rovno, že do jedného štátu, existuje taký zväzok, že konfederácia. Každý má svoj štát, ale budeme tvoriť jeden celok, ktorý bude si vo všetkom pomáhať. A to je len taký príklad. A toto keď neurobíme, tak v prvom rade si musíme správnych ľudí zvoliť. Ja viem, že to nie je jednoduché. Tak ako v Čechách aj na Slovensku nájsť tých politikov, ktorí to myslia s tou svojou vlastou a so svojím národom dobre a úprimne, tak to určite nie je jednoduché. Ja koľkokrát nad tým rozmýšľam, že však založil som 3 strany. Teraz keď založím týchto jednotlivých Slovanov, snažím sa po tých všetkých skúsenostiach tam brať ľudí, ktorých dôverne poznám. Niektorých nepoznám úplne dobre, ale musím ich zobrať, lebo niečo vedia, sú v niečom prínosom a podobne. A potom, keď sa tak zamyslím, že dobre všetko poskladáme, dostaneme sa do parlamentu, urobíme nejaký poslanecký klub, niektorí členovia, keď dá Boh, pôjdeme do vlády, alebo pôjdu do vlády, ja sa tam nemusím tlačiť, ale ide hlavne o to, že kto z tých ľudí ma potom nesklame? Tú myšlienku, nie mňa, ale tú myšlienku. Ako viem, že vojdu do toho parlamentu, alebo všade si na to kreslo ministra a nezačne pod vplyvom peňazí alebo tlakov alebo lobbystov rozmýšľať nejak inak. A keď si potom zoberete, že dáte do toho najúžšieho kolektívu, ja neviem, 50 ľudí, ktorých
ste presvedčení, že vás nesklamú a zrazu zistíte, že hneď po vzniku a po vstupe do Národnej rady 25 by najradšej vás už ani nepoznalo. Viete? Áno, to sa stáva veľmi často, áno. Ja každému hovorím, vytvoriť taký subjekt, to musíme na sebe pracovať všetci, aby nám neboli mamo na peniaze viac ako rodný kraj, rodná hruď a kultúra, jazyk, národ a hlavne my, staršia generácia, sa musíme pozerať na to, ako vytvoriť dobré podmienky pre tie budúce generácie. Lebo my sme za to zodpovední, kam, v akom štádiu sa nachádza teraz či Česko, tak i Slovensko. A to, z tohto mám ja, vysporiadať sa s tým mám najväčší problém. A preto napriek tomu, že budem mať tento mesiac 70 rokov, mám veľa energie a hovorím, aj keby som nezastával, ale musím vytvoriť niečo také, čo urobí tú zmenu. Viete, že presvedčiť tých ľudí, aby rozmýšľali tak, ako treba rozmýšľať. Mm-hmm. Nie pre seba, ale pre ten svoj národ a svoju vlast. Tak jdeme na další dotaz nebo další SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Zpráva z Německa. Prezident Steinmeier pozval opozičního šéfa pana Merce. Jde o krizové zasedání, jak píší německé noviny. Možná je něco v buši. Pan prezident si to zažil v Kataru, když tam musel čekat, že jo? Myslím, Niedermayer. Všichni myslí, tak už to nejde dál. Mají strach, že AfD do dvou let už nebude potřebovat opozici. Jo? Teda, že už bude tak silné, že nebude potřebovat koalici, tam mělo být napsáno. Co v Čechách? Proč nemá SPD dávno 25%? Fialenko by se po... A možná by se potom něco stalo. Nedávno jsem slyšel smutný citát. Češi jsou jak cyklisti. Nahoře schrbení, ale dole pořád šlapou. Ten citát měl říci Adolf Hitler. Přeji Slovákům to nejlepší. Držím všechny palce, píše paní Milena. Děkujeme pěkně. A je mi vám. A vám treba teraz ešte viac držať tie palce ako nám. No a to, no, to je to, čo sme sa aj minule bavili, že strašne pomaly to ide u vás. Treba tam niekoho, kto by tam vedel ozaj buchnúť rukou po stole a povedať tú pravdu všetkým do očí a nebáť sa. Však... Včera som počúval Babiša v Českej snemovni, ale ten, jak naložil tej predsedničky snemovne a tým všetkým ľudákom a tak, to sa mi nesmierne páčilo. Niekoho tam musíte mať takého, jak je Babiš, alebo však vy viete sami svoj národ, že kto je dobrý, ale tam tie jeho argumenty boli úplne logické. Že on už nemusí kradnúť. On má taký majetok, že on môže on platí také nehorazné dane do štátnej kasy, lebo má obrovské príjmy. Tak to je v pohode, on si to nestiažoval. Ale tam tí mnohí politici, tí tam idú do tej vašej snemovne a do vlády s tým, aby si nakradli, aby boli čím najviac užitoční tým svojim babkovodičom, ktorým prisľubia obrovské majetky a peniaze a ochranu a potom oni idú bez nejakej brzdy zábran. Oni sa proste neboja, lebo vedia, že veľký americký brat ich ochráni. A toto je to, čo ja stále hovorím, že aj u nás bolo treba veľa vyzývať ľudí, že nesmia čakať už dlho. Musia ich čím skôr takýchto vlastne zradcov vyhnať. Ja si myslím, že nám by sa to tiež tak nepodarilo, keby sme, musím to spomenúť a vždy to spomeniem, keby sme nemali v radách polície, čestných policajtov alebo ľudí z tých tajných služieb, čo sú vojenské, SIS, u vás je to BIS, potom keby nebolo čestných prokurátorov, sudcov, ale aj v armáde ľudia, ktorí sa dokázali postaviť tomuto hnusu liberálnemu a progresívnemu a povedali si tak ja, niektorí to volili odchodom z složiek ozbrojených a niektorí
nevykonali tú protiprávnu činnosť a nepridali sa k tým skorumpovaným policajtom a prokurátorom. Preto sa nám to podarilo. A ja pevne verím, že aj v Čechách sú v radoch ozbrojených síl, či je to policia, armáda alebo v sudcov a prokurátorov, že nemôžu byť všetci zhnití, nemôžu byť všetci nečestní a korumpovateľní. To sa mi nezdá. Každý musí mať aspoň štipku svedomia v sebe a charakter. A teraz ide o to, že do akej miery si to uvedomuje, čo robí. Že koná proti svojmu národu. Že koná, robí bezprávie. A vtedy sa aj tí policajti priklonia na stranu tých protestujúcich alebo tej opozície, tých aktivistov občianskych. Musia to vidieť aj oni. A hlavne nesmie ich brzdiť strach. Vás veľké množstvo vašeho národa má strach. Áno. Ale bojí sa o čoho, rozumiete? Že budú postihovaní, represálie budú, ale všetkých vás nemôžu postihnúť. Čím väčšia skupina ľudí bez strachu, tým naženú väčší strach tým, ktorí chcú praktizovať tento diktát. Je to tak. Gestapákom. A toto musíte zvládnuť sami. Nemôžete čakať, kým vám začnú deti kvôli nedostatočnému ošetreniu alebo od hladu umierať, alebo budete bývať na ulici, alebo deti pôjdu do detského domova, alebo nebudete sa vedieť postarať o svojich rodičov. Vy sa musíte zobudiť, nečakať na to. Až keď to príde, ešte mám ten kúsok chleba, ešte mám nejakú... Áno, to si říká hodne lidí, áno. Ja sa nejak uskrovním, ja to nejak vydržím. No. Přesne to si hodne lidí říká, áno. A je to špatne. A hlavne, že budem mať kľúč, že nebudem nikoho naučiť a nebudem mať nejaké persekúcie. Áno, to si říkají. Jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Slovensko správne rozhodlo o své samostatnosti. A ještě má vládu pro své obyvatele. Tady důchodcům vezmou 1000 korun měsíčně a oni mlčí a nic nedělají. Ale za to budeme mít F-35. Přeji Slovensku v cestě k vlastenectví hodně zdaru, píše Michal 62. A já ještě, pane Michale, dodám, že Slováci dostali nejenom 13. důchod, ale ještě schválila vláda mimořádnou odměnu důchodcům asi 400 euro. Jo? 450 nebo 400 euro, ano. To znamená, je to tak. Nám sebrali... Neskučia naši dôchodcovia, ale skučia a vykrikuje opozícia. Toto musíte dosiahnuť. Takú vládu. Áno, přesně tak. To znamená, čím skôr vyhnať týchto. Tak, to je ten rozdíl. Tak jdeme dál. Pane Marček, sleduju vaše členy nové vlády. Matuša, Sutaja, Tomáša, Tarabu a jiný. Všichni inteligentní a upřímní lidé. V naší vládě sami arrogantní, hloupí a prolhaní. Zkrátka nemehla. Chraňte si je před zrádci národa. Zdraví Lída. Je to krásné. Ale děkujeme, Lídě. Všimnite si týchto ľudí, ktorí sú teraz tak statoční a hrdinskí, ako je Taraba, alebo Martina Šinkovičová, Tomáš Taraba, alebo Rudo Huliák. Tí všetci ľudia prišli práve z tých novovzniknutých, to sú všetko občianskí aktivisti, s ktorými som stál na námestiach, s ktorými sme burcovali ten národ, aby správne volili, aby nedovolili ďalej vydierať slovenských občanov, slovenský národ. To sú Taraba, Šimkovičová, Radom, Huliak, všetkých, ja vám mnohých vymenujem, ktorí sú v parlamente, ktorí pochádzali z radov, dokonca nie politických, to oni až potom vstúpili, alebo si urobili napríklad Šimkovičová, Taraba a Huliak a ďalší, tam je asi 10 ľudí, alebo no, zhruba 10, vstúpilo pred voľbami po roka na kandidátku SNS, Slovenskej národnej strany. Čiže to sú ľudia, ktorí vyšli z ulice. A tí ľudia dnes ukazujú, že majú charakter a že vedia bojovať. To, čo urobila ministerka kultúry, alebo Tomáš Taraba, alebo Eštok, tak to je paráda. On sa ich nezlakol. Žiadneho bývalého ministra, žiadneho policajného
prezidenta vygumovaného, žiadnej lesbickej ministerky spravodlivosť. Nezlakol sa ich. Išiel a robí opatrenie jedno za druhým. Vymieňa to a dovtedy ich bude vymieňať, kým tam nebude poriadok. Toto musíte urobiť. A to sú ľudia z našich radov. Spolu s nimi som stál na námestiach. Pane Marčeku, ty tady mám veľmi závažný dotaz. Dobrý večer, pane Marčeku. Je pravda, co jsem včera slyšel od Vladimíra Štěpána, že Maďaři ve velkém skupují pozemky na jihu Slovenska od Bratislavy po Michalovce. Orbán zatím dobré, ale asi obezřetnost, bratři. Zdravím, Petr S. Keď hovoríte o pozemkoch, tak to nie je možné, lebo my nemáme povolené predávať Maďarom s maďarským pasom pozemky. Žiaden cudzinec u nás nemôže kupovať. U nás si môžu len prenajať. Takže to, ale keď sa jedná o nehnuteľnosti, tak to je pravda, že skúpili niekoľko pekných, starých nehnuteľností na juhu Slovenska, blízko pri maďarských hraniciach, ktoré rekonštruovali a dali ich do... spustili proste život v tých budovách. To je pravda. Kúpili staré zámky, rôzne budovy a tak ďalej, zrekonštruovali a teraz tam majú nejakú činnosť. Neviem, čo tam robia, ale nerobí sa určite nejaká protištátna činnosť, ale už sme na toto pozerali a sme ostražití, lebo to, že skupujú, oni nielen to, oni napríklad futbalový klub Dunajská Streda financuje možno priamo Orbán. A tam sú mnohé akvaparky, ktoré vlastnia podnikatelia minimálne s slovenským občanskou alebo s maďarskou národnosťou. A tie pozadí, tie financie, to nevždy uvidíte. Ale s tými pozemkami neverím, že by u nás sa pozemky nesmia predávať cudzincom, cudzím štátnym občanom. Inak, prednajímať si môžu. No, u nás sa to kupuje. Inak k tomu, ja si sem jezdíval jako služebně do Komárna, Nové zámky Komárno, tak tam jsem se setkal s lidmi, kteří tam žili celý život a neuměli slovensky. Tak se třeba stal paradox, že jsem tam byl pozván, já jsem tam jezdil jako novinář, já jsem tam nějaké ty reportáže v Komárně z té loděnice, co se tam stavělo, ano. A byl jsem jedním tím pracovníkem pozván k němu domů do Nových zámků. Jo, to není daleko. A tam se mi stala taková příhoda, že tam měli starou babičku a dědečka, kteří nerozuměli slovensky, ale uměli německy. Takže abych se s nima mohl domluvit, byli to státní příslušnosti Slováci, ale slovensky neuměli. Takže já jsem se s nimi musel bavit německy, když jsem si s nimi chtěl popovídat s těmi stařečky a stařenkou. Ano. Takže tam je hodně lidí a tam právě mi říkal ten pracovník, já nechci říkat jméno, že tam je hodně lidí, kteří tam mají slovenské občanství, ale neumí vůbec slovensky, protože tam v tom Komárně i v těch Nových zámkách byly dvojjazyčné nápisy, maďarštině a slovenštině. A já jsem si vzpomněl, že to též platí v česko-německém pohraničí, kde i po takzvaném tolika těmi liberály odsuzovaném odsunu těch Němců za druhé války, který se přihlásili k nacistům, takže i tam byly německo-české nápisy. A stalo se mi tam totéž, že jsem tam přijel na čundr jako kluk a ptal jsem se ty paní jedny starý babičky, kde tam je krám. A ona mi říkala, ich veštejný kancelán kancelárte. Já nerozumím ani slovo. Tak jsem se právě s ní domluvil taky německy. Takže to není vůbec nic špatného, tohleto. Ale ta promíšenost těch Maďarů a Slováků tam na tom jižním Slovensku je asi silná, ne? Je to, mne sa to tiež pri veľmi nepáči.
sme síce v Európskej únii a to by mala byť nejaká garancia územnej celistvosti, ale to, že sa skupujú veci, že sa skupujú nehnuteľnosti, lebo viete, zatiaľ je zákon u nás ten, že tú pôdu nemôže kúpiť. Mm-hmm. Ale môže ju mať v dlhodobom predajme, napríklad od 20 rokov, na 20 rokov, alebo na koľko rokov sa dáva, presne neviem. A o 5 rokov príde taká vláda, ktorá dovolí skupovať a prednostne tým, ktorí ju majú predajme. A vtedy by sa mohlo stať, že vlastne to územie pri maďarských hraniciach na juhu Slovenska by mohli eventuálne skúpiť Maďari. Ale to, pozor, tu máme veľa aj Holandianov, ktorí obrábajú pôdu, lebo dostávajú na to dotácie. Mm-hmm. A slovenský občan nedostane, ale on z Európskej únie dostane, keď ju máš prenajme. Takže tady tu je toľko nespravodlivosti, že... Pane Marčeku, tady nám Petr S. to vysvětlil. Ty půdy, tu půdu nekupují fyzické osoby, ale firmy, maďarské firmy, založené na Slovensku. Ale jsou to maďarské firmy. A to je profláklá věc, tohle to dělají i sudeťáci u nás v Německu, že si tady u nás založí v Česku firmu, takže Maďarsi založí v Maďarsku firmu a je to maďarská, teda slovenská firma u nich registrovaná a ta si tu ten pozemek může koupit. A to je no, to nebezpečí. Toto je pravděpodobnější, len mám pochybnosti, že či nemusí být v té firme aspoň spoločníkom, aspoň jeden občan Slovenské republiky. To není problém. To přece není problém. No, takže ono může být takáto finta, ano. Protože ono se taky tvrdí, že Maďaři mají zálusk, až to skončí na Ukrajině, tak se bude Ukrajina dělit. Já už jsem dokonce si přečetl, jakým způsobem by se to mělo asi dělat, takže Maďaři mají veliký zálusk na někdejší československou podkarpatskou Rus a i část mají, tam to chtějí. Takže oni, ty Maďaři, říkám, fandím Orbánovi, líbí se mi, jak to dělá, nicméně Maďaři pořád mají v sobě zdob Rakouska-Uherska, kdy byli tou silnější polovinou té říše, tak mají ty mocenské takové ambice a mají snahu se rozšiřovat. Já si pamatuju, že po tom rozdělení Československa se probíhaly tí, že Maďaři chtěli právě kus jižního Slovenska taky ukradnout. Tehdy se tomu zabránilo. Ano. No, tak takýmto úskokom se asi nevyhneme nikdy a já jsem už dokonce počul aj, že při těch rokovaniach o rozdělení Ukrajiny a hlavně té zakarpatské Rusy, že čas by mali mať aj Češi. A hovorím, že to není možné. Hovorím, jako, však nemají už spoločnosti. Jak by mohlo mať Česko čas územia zo Zakarpatské Rusy. Keby boli akékoľvek dohody, pokiaľ nie je spoločná hranica, tak to nie je možné, ale... Ale je, pane Marčeku. Podívejte se na Spojené státy a Aljašku. Mezi tím leží obrovská Kanada a přesto je Aljaška americké území. No vidíte, ano, tak to může být. To je pravda, ale to vtedy predal ruský cár. Ano, prodal to Američanům, ale Je to americké území, které leží za velkým územím Kanady. Závisí podle jakého práva se to bude robit, či podle rovnického... To nevím, ale už to existuje tady dlouho. No, je to možné. Ono, víte, každý nějaké odčlenění alebo vrátění se do původného stavu, však ta Karpatská Rus nebyla, patrila Československu, ale keď zoberiete, že to byly podpísané Benešové dekrety a keď by sa porušila jedna časť tých Benešových dekretov, keby si zobrali treba z Maďari Zakarpatskú Rus, tak potom už Nemci hneď budú chcieť Sudety, Maďari náš juh a tak, to by bol strašný chaos. Ono to nebude také jednoduché s tým zobratím si kúsok územia niekoho. Ja sa domnívam, že už sa na tom pracuje, pane Vančeku.
Jo, já se opravdu, a nemyslím si, že by tam byly dotčeny státy, které nejsou členy toho konfliktu, tedy ani Slovensko, ani Polsko, naopak, ale nepředpokládám, že by Slovensko chtělo nějaký území zakarpatské Ukrajiny, ale vím o tom, že Maďaři by o tom měli zájem. Slováci, Poláci chtějí Halič, že jo, takže Rusové si nenechají vzít Podněstří, nemluvím o tom východě, Donbasko a Luhansko, včetně Krymu. Takže já si myslím, že tam nastane velké dělení té veliké země, protože Ukrajina je větší než Francie. Já můžem potvrdit iba jednu věc, že když jsem byl v 2016 či 2018 roku, to bylo na Kryme, jako poslanec Národnej rady, tak přišla za mnou delegácia Ukrajincov zo Zakarpatskej Rusy, takých tých lokálnych politikov, a žiadali ma, či by som im nepomohol začať diskuziu o otrhnutí sa Zakarpatskej Rusy a pridaní sa k Slovenskej republike. Na to vtedy, keď mi povedali, tak som sa trocha zlakol, lebo však obyčajný poslanec Národnej rady tam nemá taký výtlak, aby sa vôbec o tejto téme mohlo. Ja môžem prejaviť svoj názor a podporiť kohokoľvek, kto by chcel bojovať za svoje práva, ale toto sa mi zdalo silné kafe, tak som povedal, že v tomto im bohužiaľ neviem poradiť, ale môžem sa na to opýtať, ale aj som sa opýtal, to bolo vtedy, v tých časoch to bolo beznadejné, ale je možné, že tie snahy sú tam a je možné, že ono totiž to aj tak sa to nebude riešiť medzi Maďarmi a medzi, ja neviem, Ukrajincami a Slovákmi a Čechmi, ale to musia dve veľmoci povedať, a to je Rusko a Spojené štáty americké, alebo Rusko a Európska únia, alebo... Áno, samozrejme. My mali to nevyriešime. Ne. A keď to budú riešiť veľký, tak sa nás nebudú pýtať. I když ten požadavek na připojení Zakarpatské Ukrajiny, tedy někdejší podkarpatské Rusy ke Slovensku, by byl mnohem logičtější, než já, co to říkají někdy naši blouznivci, že bychom měli uvažovat, aby nám byla vrácena ta podkarpatská Rus. Jinak podkarpatskou Rus my jsme po válce přepsali, v podstatě darovali Sovětskému svazu v rámci repatriací konce druhé světové války, protože my jsme v podstatě byli poraženým státem, ano. A takže jsme jim to dali jako kompenzaci. No a i když jsme potom po Stupimskou dohodou byli přiřazeni k vítězným mocnostem zásluhou, stejně jako vy, zásluhou Slovenského národního povstání, tak my atentátem na Heydricha, tak ale co si budeme povídat, oba dva jsme byli, my jsme byli protektorát, to znamená součástí říše, a vy jste byli s vazalským státem z Německé říše. Že jo? Takže ty poválečné dělení mělo tehdy v celku logiku, a já si myslím, že našim politikům spadl dost velký kámen ze srdce, protože ta zakarpatská Ukrajina pro nás byla velkým zátěžovým kamenem. Bude pre každého, kdo si to zobere. Lebo tam toho moc nie je okrem úrodnej pôdy. A aj to už pochybujem, že je tá pôda tam úrodná, keďže veľa z tej pôdy skúpili zahraničné firmy a je tam zasadené, no však vieme, aká kvalita je tam múky a ďalších produktov. Takže určite o to územie, keby som mal právo o tom rozhodovať, by som sa moc... Přesně tak. Pane Marčeku, poslední otázka. Nebude od posluchače, bude ode mě. Vy jste řekl, že budete znovu zakládat další tu stranu Jednotné slovanstvo, nebo jak se to bude jmenovat? Jednotní slovaní. Myslíte si, že budete natolik úspěšní, abyste mohli opravdu zasáhnout do voleb, evropských voleb a potom následných parlamentních voleb za 4 roky u vás? Na to vám môžem jednoznačne odpovedať, keby som si nemyslel,
tak to ani nerobím. Mm-hmm. Ale je to náš cieľ. To sme si postavili tento cieľ, že to bude prvá skúška. A naše limity sú také, že do marca tá strana musí výjsť, ale je veľmi dobré to, že ma podporujú aj v zahraničí. A keď sa ukáže tá sila tej myšlienky, tých jednotných Slovanov, tak nájde podporu všade. Či to bude v každej slovanskej krajine, v štáte. A práve tieto európske parlamentné voľby by mohli ukázať, že keď to ľudia pochopia tie naše myšlienky a keď budeme mať samozrejme dostatok priestoru vo volebnej kampani, tak my, lebo vieme, ako sa správajú naši europoslanci, či vaši, alebo naši v Európskom parlamente, odsúhlasia aj pomaly náš rozpad štátu alebo zrušenie práva, veta. Takže pri dobrej informovanosti, keď dodržíme všetky tie termíny do marca, strana vyjde, v maji podporíme prezidenta Štefana Harabína. Ten samozrejme nám pomôže, budeme sa ukazovať na tlačovkách, budeme mu pomáhať vo volebnej kampani a potom nám pomôžu aj tí ostatní. Máme, hovorím, silné občianske združenia podporu. To znamená, že podporu obyvateľov máme. A naši ľudia na Slovensku majú plné zuby Európskej únii. Keď sa im vysvetlí, že Európska únia tak či tak o rok, o dva padne, to je vznikom BRICSu a spevnením BRICSu skončí Európska únia. A my budeme medzi prvými, ktorí o tom budeme rozprávať a prví, ktorí nadviažu dobré vzťahy s Ruskou federáciou a ostatnými bývalými krajinami Sovietskeho zväzu, tak na koho zachráni ekonomika? Keď my dostaneme lacnejší plyn, ropu a tak ďalej, alebo keď sa budeme držať Spojených štátov Americké a Európskej únie a budeme kupovať americký plyn z Chorvátska za štvornásobné ceny, vyššie ako za ruský plyn. Proste to sa dá všetko odôvodniť, všetko, o všetkom sa dá rozprávať. A ja pevne verím, inak by som s tou myšlienkou nešiel, my už máme kopu priazdivcov, my už sme mali dve zakladajúce stretnutia. 13. januára už robíme prvý taký širší snem, kde bude možno 100-200 ľudí. Potom vás o tom poinformujem. Áno, áno. A kde si v februári alebo v začiatku marca by sme chceli mať už normálny, oficiálny snem, kde budú navolené orgány a tak ďalej. Áno, áno. Čiže toto my myslíme smrteľne vážne a ja očakávam, že podobné kroky, z Ruska už taký prísľub mám, v Ukrajiny mám dokonca tak zaujímavých ľudí, že aj bývalého poslanca ukrajinského parlamentu, aj s tým spolupracujeme. Lebo nie všetci Ukrajinci sú ukrofašisti a banderovci. A takisto si myslím, že v Čechách sú šikovní ľudia, ktorí takú myšlienku pochopili a budú realizovať. Dokonca som presvedčený, že aj v tom Poľsku sa to nájde, ale viem, že veľkú odozvu to má v Bulharsku a Srbsku. Takže treba len o tom rozprávať, treba konať. Presne tak. Ja vám môžem povedať zo pár základných bodov, ale niektorých nie všetkých. Ja bych si, pane Marčeku, nechal povídání o té nové vaší straně na příští dobre, celý pořad. Jasne, že byste super, nám dobre. Ten program už přiblížil. Vidíte, časný, ano, už končíme. Tak. Hej. Takže já vám přeju, aby se vám to podařilo. Ďakujem pekne. Ještě si o tom popovídáme. No a protože máme dneska už 12. prosince, kdybychom se do Vánoc neslyšeli, tak vám přeju, třeba to vyjde, tak vám přeju hodně, hodně krásné, veselé Vánoce a hodně zdraví a štěstí do nového roku 2024, protože do něj máte našlápnuto vy jako Slovensko mnohem líp než my. Veľmi pekne vám ďakujem za toto želanie a ja prajem vám osobne aj všetkým poslucháčom Slobodného rádia a takisto celým Čechám, aby ste,
aby sa vám splnili vaše želania, ale neprídu same, takže musíte to začať sami, aby sa vám podarilo to, čo si želáte, aby ste nastolili aspoň takú vládu, ako u nás na Slovensku. A hlavne veľa zdravia všetkým. A chyťte sa svojho rozumu, lebo máte ho dobrý, len treba odohnať strach a vziať opraty do ruk. Tak, to bylo vše. Pane Marčeku, díky a přeji dobrou noc. Dobrou noc, prajem. Tak vážení přátelé, a zítra od 19 hodin tady bude u mě ve studiu makroekonom Karel Janko, má další materiál připravený a už mi volal, že toho materiálu připravil nějak hodně, takže se určitě přetáhne i do druhé hodiny. Ale jako obvykle to bude velmi zajímavé, takže zítra od 19 hodin Karel Janko. Ode mne ze studia Beta je to všechno, vám přeji krásnou dobrou noc.